meč, máme krompáč, máme piec, máme tiež vôbec. Kde sú pikany? Čaute všetci, tu je Dark Spectrum a vítam vás pri celkom prvom videu z tejto Minecraft série. Keď sa vám toto video bude páčiť, nezabudnite dať like, odber a zvonček. Dobre, ideme na to. Takže najprv si ideme zobrať taký strom. Crafting table. A tu si ho môžeme dať. Dáme aspoň 12 palíc, dajme tomu. A urobme si ešte drevený krompáč, dobre. Áno, tu máme kameň rovno. A to mohlo by postačiť. Dobre. Meč, máme krompáč, máme. A piecku máme tiež. A ešte sekeru by sme mohli. Ja. Tak sekeru. Najprv sa pozrieme, že čo je tu na... Tak, máme mesto. Tak. Som pripravený. A to je strome tak asi... No, dobré. Keď zomreme, no to ideme do začiatku, čo sa môže také stať. Čo sa môže také stať? Tu máš! Kde si? Nie! Stona už pripravím jedlo, keby náhodou. Zatiaľ to je v poriadku. No, my potrebujeme toto. Uhlie. Rýchlo. Tam je skeleton. To nie je dobré. Skúsim ho tam na jednu ranu, to by bolo dobré. A tam je železo. Tu máš! Kde si? Nie! Prežili sme... Tak ideme od začiatku asi. Rýchlo. Chcem moje veci. Dobre, 16. A ideme. Ideme. Kde je? Musíme čo najmenej hapok stratiť, takže... Dobre. Dobre. Tam máme uhlie, to teraz ma nezaujíma. Dobre, zoberiem do ruky. A hop. Dobre. Aj keď... No tak to nie... Jedno hapko. To je zlato, ale to nechcem teraz. Prosím, nie. Prosím, nie. Lava, nie. Moje veci, nechaj ma. Nemám sekeru. Ani fakle, nič. Tam mám všetky veci. Musím ísť tam. Dobre, toto máme. Nevidím moje itemy. Kde sú moje itemy? Dobre, sekeru máme. Jedlo máme. A takto vidím, že ideme preč. Nebol veľmi dobrý nápad ísť do kejvky. Dobre, meso, najeď sa.
Dobre, musím nájsť železo. To takto nemalo dopadnúť vôbec. Vôbec. Máme tento, hej. Kde zmizlo železo? Čo? A tu je, dobre. Železo máme. Tak. Dobre, prvé železo. Yes. Teraz to ešte vypiecť. Tak, málo ich. Dobre. Čo urobíme teraz? Máme sem fakľu. Ideme piecť železo. Tak. Meď. Napríklad. To postačí. Tak, máme na krompač. Máme si crafting table. A máme. Od staré železo jak nové. Áno. Asi tak. Pôjdem najprv tam. Šups. Moje prvé diamanty. 1, 2, aj 3. Poď. Tretí. Yes, máme diamanty. Yes. Yes, máme diamanty. Diamanty sú už pri láve, na to si musíme dať pozor, cípa, no to je ich tu veľa. Dobre, rýchlo sa. A few moments later. Druhýkrát, no tak. Pôjdeme napríklad tam. Aj teba. Tak, a teraz rýchlo sa. No dobré, deň. Aha, tak nie. No poď ty, zabijem ťa. Však poď. Ešte. No. Yes. Čo to je ďalšia jaskyňa? Ako diamanty mám, ale no. Môžem vyskúšať, záverem. Aj za co sa hodí. Na draka. No, dobre. Tam brkva, je zlaté jablko. Efektivita 3 si zoberám, aj keď dobre to nemusím. Zoberám. Aj ešte jeden taký portál, alebo... Dobre. Tak to postavím, dobre. Takže lúčim sa s vami.